Takto. Ja keď som bol malý, už vtedy som bol dosť nízky, som sa rastol sám, nebol priestor na nejaké výkony. A vôbec celé to moje detstvo, to bol v zásade smutný príbeh, hej, ja som vyrastal v pivnici, nemáš nejaké výhľady do budúcnosti, pozrieš z okna, vidíš členky, je to také, hej. Je to ono a dosť som sa potlkal v tom byte sám, môj najlepší kamarát bol tieň, hej, keď mi zhasli, bol som sám, čiže... Bolo to také neradostné, ale potom som objavil zrkadlo, hneď sa to zlepšilo, už tam bol kamoš, keď ja som kývol, on tiež, fakt, že vzťah, to ti poviem. A držalo to, ale zase, keď mi zhasli, bol som sám. Ale potom naozaj už, keď som bol taký utrapený z tohto, stali sa mi fakt krásne 4 roky mojho života, sa to volá povinná školská dochádzka. Išiel som do školy takto, nie že by som tam mal nejak veľa kamarátov, hej, ale ani jedného, ale jeden chalan mi dovolil, že môžem 2 kroky za ním chodiť, hej, tak už som mal pocit, že niekam patrím. A oni sa tak stále, tí chalani o babách rozprávali, že a už máš babu, a mňa sa pýtal, a vrajem, babu, však mám mamu, nie? A oni vravia, ty ešte potrebuješ zo pár rokov, aby ti to došlo, hej. A aj mi došlo, jak teda... Čas bežal, tak sa to tak vo mne vyvinulo a som si uvedomil, že chcel by som nejakú ženu zohnať. Aj som sa o to snažil. Ja som chcel byť taký trochu iný ako ostatní muži. Ja som chcel byť taký tajomný, hej. Lenže som bol taký tajomný, že tie ženy veľakrát nevedeli, kde majú prísť na rande. Úplne to nefungovalo, hej. A potom naozaj náhodou, už som mal 18, som stretol tohto chalana, on mi hovorí, čo, babi? Nedarí sa. A on hovorí, vieš čo, ja ti poradím. Ty potrebuješ auto, lebo auto je magnet na ženy. A hovorím, jasné, kde si bol doteraz? A som si povedal... Idem potom. A ja keď naozaj niečo chcem, tak ja to dosiahnem. A začal som na to makať. Som si povedal, že na to zarobím. Hej, tak hneď som začal zarábať, som s papierom chodil do zberu. Len papier není dobrá komodita, hej. Ono, keď to zmokne, je to ťažké. Veľakrát to stihnú spláchnuť, kým to získaš. Je to také komplikované. A potom sa stala brutálna vec. Ja som objavil železo. O dosť neskôr ako ľudstvo, ale objavil, hej. A vtedy som pochopil, čo to znamená, keď sa točia prachy, hej. Lebo ja som jeden radiátor do zberu zaniesol 13 krát. Mali dieru v plote, som to otáčal, jasné. Asi vravím, teraz sa mi darí. A ja sa to nebojem povedať. Ja som mal takú hrbu peňazí, priatelia. Si vravím, mám zarobené, idem na to. Nabel som do bazaru, mi bolo jasné, že na nové nemám. Tak som tam nabel, dal som mu na pultík tie peniaze a vravím, čo mi za to dáš? A typek zrazu zmizol za tým pultíkom, si hovorím, ha, jedz, hľada nejakú špecialitku. Ale dosť dlho sa nevracal, tak už mi bolo aj tak trápno. Som sa tak nakúkol a som si všimol, že on je v krčok, že on sa smeje. Neviem, či som spomínal, tá hrba, to boli mince, hej? Tak mi tam vyložil spätné zrkadlo a povedal, že tu máš, chod sa domov pozrieť, aký si dilino. Ale ja som sa nevzdal, hej? A to je dôležité, lebo keď človek naozaj sa do niečoho oprie, keď niečo chce, tak to dosiahne. A to sa im nepodarilo. Fakt, aj som tomu trochu pomohol a ja som to dokázal. Ja som dokázal dediť, hej? Pravím, trochu som to urýchlil. Neprišli na to, takže celkom dobre. No ale ja som zdedil auto. No takto, auto je silné slovo, to skôr bola nehnuteľnosť, hej? To auto kedysi vymysleli Francúzi a si povedali, že celé zle, tak to dali Rumunom a ty si povedali, že to vylepšia, hej? A tak vznikol Olcit, auto, čo je poháňané nepravdepodobnosťou. Ale si viem, parada, ja mám auto, môžem ísť baliť baby. Tak som sa hneď vybral, som to dal umyť. No bola prvá chyba, lebo mi zmizli blatníky. To len hrdza držala pohromade, ale nevadí. Ja som zo Žiliny a tam je okružno-radiálny systém, hej, máte okružné a do stredu vedú radiály. Inými slovami, natankuješ, hej, držíš volant doľava, kým sa ti nemine benzín a vozíš sa. Keď som ale toto plánoval, nerátal som úplne zo semaformy, išiel som sa voziť, hľadať ženu mojho života a v diaľke som zbadal, že červená svieti, tak vstúpim na brzdu. Lenže Olcid není zbrklé vozidlo, hej. On nemá v pláne akože reflektovať tvoje zmeny nálady. Čiže ja som dúpal na brzdu, až kým som sa nedostal k tej križovatke, samozrejme bez zmeny. Tam prišla rama, som narazil do auta, čo už tam bolo zaparkované, ale vtedy sa to stalo. Z toho auta vystúpila krásna mladá žena a začala na mňa niečo kričať, hej. Ale ja som pri takej krásnej žene ešte nestal blízko, tak som bol ohúrený. A tak ako kričala, ja som jej niečo podpísal, ja doteraz neviem, či som jej nedaroval obličku, ale...
Som si počkal na pauzu medzi slinami, ja si hovorím, teraz alebo nikdy. Preletela slina a vravím, poďte so mnou na rande. A ona ostala taká zaskočená, že povedala, že dobre. Mne už bolo jedno, som si pozametal zvyšok auta, hodil do kufra a išiel som sa chystať, nie? Ja mám rande. Tak doma, vieš, už všetko sprcha bola, normálne košielka, parada. A už ocit pomáhal, dva stromčeky tam viseli. A vravím, nech vie, že som komplikovaný muž, tuto Ocean Breeze, tuto Vanilla. Nech vie, že mám názor. Potom som rozmýšľal, že nemusel som si ich vešať, že stačilo len pošúkať. Bolo to také nepríjemné. Ale nevadí. No a už som sa vybral za ňou, som ju videl pred panelákom, si hovorím, yes, má obuté lodičky, nechce sa prechádzať. Hej, lebo ja som vytvoril teóriu, že ja ju teda budem voziť šialeným spôsobom v tom aute, ona sa bude bať o svoj holý život a potom v mojom naručí nájde zalúbenie, hej. Inými slovami, štokholmský syndrom. No a teda už som sa k nej blížil, prešiel som okolo, ako nie, že by som nechcel zastaviť, ale nevydalo. Tak som si auto dotlačil nazad, naskočil som, akože nič sa nedeje a už za zolcit pomáhal. Nedali sa spolujazdcové dvere otvoriť. Ne. Musela nastúpiť cezo mňa, tak som ju taktne upozornil, že to, čo cíti, je radiaca páka, aby nemala prehnané očakávania. A vyrazili sme. Za Žilinou je totiž to také letisko. No, tak letisko je silné slovo. Niekomu zostal betón, tak to tam vykydal, hej? A ono je to do kopca. A odsýd je vozidlo, ktoré má takú teóriu, že vyvez ma hore, ja ťa dole zvezem. Ale vtedy, v ten večer, normálne to vyšiel hore, všetko parada a si vrajím, to je ono. A začalo tak jemne snežiť, si vrajím, to je super. Budú šmyky, znižená adhézia, parada. Hej, tak som sa na ňu pozrel, si pripravená, ona nevyzerala. Vravím, pripútaj sa, skúsila, nešlo to. Vravím, neboj sa, ver mi. Až vtedy sa začala reálne bať. A ja som vyrazil. Priatelia, ja som išiel brutálne, ja sa to nebojím povedať, ja som išiel... Ja neviem, možno aj 40, fakt šialené. Jediné, čo pokazilo pocit z tej rýchlosti, bol zajac, čo ma obiehal. Ale si ho nevšimla, som ju zakecal. A teraz to prišlo, hej, pozrel som sa na ňu, chytil som ručnú brzdu, zatiahol som a... Ja som sa dostal do takého šmíku, že ja som nevedel, čo robiť, hej. Ja som skúšal všetko. Ja som dával aj smerovky, či to nepomôže, hej. Ale na ocite je kúzelné, že zhruba 15 minút dopredu vieš, kde ideš havarovať, hej? A ja vrajím, vidíš tam ten betonový stĺp? Ona, že áno. Vrajím, ten je náš, hej? Tak sme ešte pokecali po ceste, ona, že dedo je včela, že bol slabší rok. Vrajím, nechcem ti do toho skákať, hej, blíži sa nám stĺp. Dal som ju do stabilizovanej polohy, hej, prišiel naraz, tf, rana jak zdela. Ona vyvalila tie neotvoriteľné dvere a odišla. A podľa mňa doteraz žije v prilahlej obci. Ďakujem pekne. Ďakujem. Juraj Šoko Tabaček.